V dnešnom videu si ukážeme, ako najrýchlejšie vylútiť Tezo vo Fortnite, takže ideme rovno na to. Ľudia, už sme a teraz vám ukážem, ako v podstate vylútiť Tezo vo Fortnite. Ľudia, vymyslel som taký plán, že poďme do kľudnejšej lokácie a tam sa nautíme a potom poďme do Crime City vylútiť Tezo. Ľudia, teraz dúfam, že nikto neotvorí Tezo, lebo keď takto otvorí Tezo, no tak akože budem dosť unlucky. A teraz dúfam, že mi padne nejaká dobrá zbraň, lebo keď mi nepadne teraz dobrá zbraň, no tak akože ja neviem, čím budem hrať. Oh my god! Wow! Chápeš, mne teraz padla asi najviac shit zbraň. Neviem, a keď som v minulom videu chválil toto zbraň, no tak akože u mňa je to top najhoršia zbraň vo Fortnite, ktorú mohli pridať za túto sezónu. Akože keď takto má rád toto zbraň, no tak akože sa veľmi ospravedlňujem, ale neviem, akože na čo je to? Ľudia, som vám skoro zabudol povedať, že v tejto lokácii je 100% šanca, že sa spadne toto auto, čo je akože hodne nice. Lebo keď takto po vás pálí a neviete kde ísť, no tak nasadnite do auta a utekáte. Ľudia, ešte nikto nevylútil Tezo, čo je akože hodne nice, no už vylútil. A kde je typek reálne? To je on? Hej, to je on! Ja som zabil typka. Počkaj, to je NPCčko alebo hráč? Reálne všetky NPCčka idú po mne. Chápeš to, čo je za update? Ja neviem ani vylútiť Tezo. Čo je? Čo je to? Gary! Ja zomem. Ľudia, už sme v Tezoe a všetky NPCčka idú po mne, takže dúfajme, že ma nikto nezabije. Lebo keď ma takto zabije, no tak som akože najväčší noob vo Fortnite. Ešte si zoberieme pekne bitcoiny a môžeme vypadnúť z toho Tezoru tak kde inde. Ľudia, ešte cez tieto bitcoiny by som si chcel kúpiť nejakú exotiku v dnešnom videu, aby som vám chcel ukázať, aké sú exotiky silné. Počkaj, tam vidím nejakého typka, no vidím tam nejaké kroky. Počkaj, ja sa poriadne nautím a idem po ňom. Ľudia, už som hodil tento stroj na duchy a teraz by mi to malo odhaliť, kde je typek. Počkaj, tam je typek. Ľudia, teraz mojou úlohou je zdrhať, lebo keď ma takto teraz chytí, no tak ja už to nedám. Lebo reálne my sme nenašli ani zatiaľ shieldy, chápeš? V OG mode sme našli asi 1000 shieldov a Battle Royale nevieme nájsť ani jeden shield, chápeš? Ľudia, teraz si môžete hovoriť, kde sú tie exotiky. Počkaj, kde sú exotiky? Okay. Ľudia, teraz si môžete hovoriť, kde kúpime exotiky. Ľudia, tak sa kupujú exotiky, že keď uvidíme toto logo na mape, no tak môžeme ísť tam a kúpiť si nejakú exotiku. Ľudia, teraz neviem akože jak tam dojdem, či autom alebo pešky, ale vidím, že asi pôjdeme pešky, no. Ľudia, teraz to bude akože dosť veľké dobrodružstvo, takže za to by som si zaslúžil like a odber. Lebo viacej ako 90% ľudí, kto pozerá na toto video, nemá u mňa odber, takže ho tam daj a ideme rovno na video. Ľudia, teraz sa dobre nafarmíme, lebo môže tu byť nejaký najťak a ma zabiť a to vôbec nechceme, takže musíme sa dobre pripraviť. Počkaj, tam sú nejakí typci, počkaj, idem po nich. Ja však to sú NPCčka. Ľudia, my sa nemáme vôbec čo bať, lebo tu nebudú vôbec žiadni najťaci, no aspoň myslím. Počkaj, tam je nejaký typek. Nejaký typek po mne stielal, on vylútil vlak. Ja, je to NPCčko. Normálne typka som zabil ľavou zadnou, chápeš? Normálne tieto NPCčka by mali trošku upraviť, že budú akože trošku... Počkaj, prečo stávam naopak schody? To mi nehovor, chápeš, nejaký typek už vylútil tú lokáciu, normálne GG. Ja som si myslel, že tu budú akože poriadne zbrane, ale tu nie je ani jedna, lebo nejaký typek to už vylútil. Ľudia, aspoň si upgradeneme zbrane a ideme nejakých typkov, lebo reálne ja som myslel, že tu budú poriadne exotiky a tu je maximálne veľké hop. Takže tak no. Trošku som sklamaný, ale to vôbec nevadí. Aspoň som sa ponaučil, že mal skôršie chodiť. A tak no. Chlapče, my hrajeme zero build alebo buildy? Nie, ja som netrafil. Reálne typek uteká. Tebe jebe. Reálne teraz všetci typci idú po mne. Reálne ja to už vidím na smedi, lebo mám 48 HP a typci tu idú po mne jak švestky. Yes, tu takto opustil auto, no tak rýchlo utekáme. Ľudia, teraz dúfajme, že tu bude medkit. Okay. Reálne, mne sa zdá, že keď ja nepotrebujem medkit, no tak sa tu spawnuje medkit jak nič. Ale keď potrebujem medkit, no tak sa tu nespawnuje. Reálne to je Fortnite Logic, ti hovorím. Ľudia, vôbec to nevadí, lebo už sme top 13 a máme 2 killy, čo je akože dosť menej.
Na to, že minulú hru sme mali 8 kg, to je akože nič. Takže tak, no a môžeme si toho typka kúpiť? Jo, môžeme. Za 800 tých výbaktov. No tak poď typku, sprevádzaj ma po tomto svete. Aj keď neviem, či to už je svet. Už by som to asi skoro nazval, že to je vojna. Ale to by som asi nepovedal. Ježiš! Typek ide po mne. Ja nie, vieš, jak som sa zľakol? Fatality. Yes, ja som zabil. Ja som myslel, že ja umiem. Nice, to čo má za zbranie typek? Reálne on má tu zlatý minigun. No nie minigun, ale drum gun, chápeš? Počkaj, ja si ešte zvojem medkit a idem po dajakom typkovi. Ja reálne už neviem, poko mám ísť. Reálne ja už neviem, čo máme spraviť. Už sme v top 10 a už neviem, čo máme robiť. Lebo sme v 5. zóne a už neviem, čo so svojím životom. Takže tak, no ale zatiaľ, počkaj, dáš mi ešte viacej čak splashe. Hej, on má neobmedzenie. Ja som myslel, že má akože nejaký Hej, on má... počkaj, NPCčko má nejaké... Počkaj, NPCčko má nejaké obmedzenie na čak splashe. Počkaj, dáš mi nejaké healy. Čo tu suseda? Jezus, to pič! Počkaj, typku, daj mi nejaké healy. Haló? Hej, on má neobmedzené healy, no tak to je veľmi nice. Počkaj, no tak daj mi ešte viac. Ja, on mi už viacej asi nedá, no tak GG. Som si myslel, že typek mi dá milióny, ale typek mi maximálne nasial do huby. Chápeš, ďalší typek s medailonkou, to si robíš srandu. Počkaj, ja pekne utekám do zóny a skúsime ísť do endgameu. No keď sa nám to vlastne podarí, lebo keď sa nám to nepodarí, no tak sa nám to nepodarí. Počkaj, ja idem po typkoch, reálne sa tu otáčam jak dement a idem pekne po typkoch. Reálne to čo je? Reálne to čo je? Však tým sa nedá strieľať. Čo je? S tým sa nedá strieľať. S tou zbraňou sa nedá strieľať. A ešte typek po mne strieľal luk. Opláži sa strieľa strieľiť. Počkaj, ja pekne utekám, lebo ja tu idú typci po mne jak švestky. Počkaj, ja sa pekne nahylujem. Prečo ja nezrobím toto reálne? Ja sa skrýval za strom jak zero builde, chápeš? Ja som normálne ide. To som nechcel. Počkaj, ja sa pekne ešte nahylujem, no naťažím si materiál a utekáme. Počkaj, kde je môj teammate reálne? No nie teammate, ale to NPCčko. A ešte typek ide po mne medailonkom, no super. Ja už vidím, jak dopadne táto hra. Teraz typek ide po mne autom, chce ma zdraziť. A kým ma nezdrazí, no tak tým ma nebude naháňať. Čo som hovoril? Reálne, kde je moje NPCčko? Reálne, on je kde tam na ostrove. Reálne, to sa mi nikdy nestalo, že NPCčko môže chodiť po ostrovoch. Reálne, tam by ma zajímalo, kde sú typci, reálne. Ja neviem, či mám kempy z tých krikov, lebo ja by som potom typkovi išiel, reálne. Počkaj, mám ísť potom typkovi? Asi, hej. Počkaj, ja pôjdem potom typkovi. Počkaj, ja nemôžem minúť akože svoje všetky sily. Nie, tu si robíš srandu. No tak to akože veľmi skončí zle. Ja mám 8 HPčok. Neviem, za pokus stojí všetko. Ja nemôžem ísť ďalej, chápeš, lebo toto mi tu zavádza. Nie, za pokus nič nestojí. Nie po typkovi. Reálne moje NPCčko tu kempy má jak ja. To sa mi strašne páči. Reálne to sa mi strašne páči, keď aj ja kempím, no tak aj NPCčko kempí, to je akože hodne nice. Pozri, ja čupnem, on čupne, ja čupnem, on čupne. Tento mod akože je dosť akože vypracovaný. Neviem, akože tento mod je akože dosť vypracovaný, akože Epic Games sa nedá s tým srať.
Neviem, tento typek tu stáva... Neviem, tento typek tu stáva baseu, my tu kempíme moje jak najväčší noobovia na svete. Typek nevie, kde som zdehol, lebo... Reálne, typek nevie, kde som zdehol, lebo ja som pekne... Reálne, typek nevie, kde som zdehol. Už asi vie. Umeme. Na zónu. Nevadí ľudia, dúfam, že sa toto... Ľudia, dúfam, že sa toto video páčilo, dúfam, že to podporíš lajkom, odberom a zvončekom a možno sa uvidíme aj zajtra. Takže čau.